Je mi strašne sympatické na tom Ferdovi, že sa vlastne presadil aj medzi modernými rozprávkami z posledných rokov, že tá postava stále žije, že vlastne to, na čom som vyrastal ja a ešte asi 4 generácie dozadu, tak vlastne je teraz stále pre decka vzrušujúce, keď vidím svoje deti, ako tú knižku poznajú, ako poznajú ten kreslený seriál, vlastne ako to vnímajú, že je to pre nich rovnako atraktívne, ako vlastne ako súčasné produkcie. Takže to je strašne fajn. Myslím, že aj Sekora by sa tešil, že to, čo vymyslel v polovici 30. rokov, sa vlastne podarilo preniesť až do súčasnosti skoro bezmála o 100 rokov, 80 rokov ďalej. A samozrejme, snažili sme sa to ale urobiť do týchto dní. Je to príbeh prvej knihy o Ferdovi, to znamená útek Ferda z mraveniska, stretnutie s Lienkou, so Slimákom, peripetia so súdom a smeruje k takému akoby vyvrcholeniu, ktoré úplne neprezradím. Je to o mnoho ťažšie a náročnejšie, ono sa to nezdá, ale detský divák je veľmi krutý. Takže ho presvedčiť je naozaj veľmi ťažké. Majú sa deti na čo tešiť určite. Sú tam, teraz nám ukazovali akurát scénu, ako to všetko vytvorili tvorcovia. Máme tam maketu a je to naozaj veľmi zaujímavé, pestrofarebné a bude to veľmi vtipné. A nie len pre deti. Ja sa ničoho neobávam. Nemám nejaký strach pred touto postavou, práve že sa na to veľmi teším. Zatiaľ po tejto prvej čítačke ešte mám taký pocit, že to budeme hľadať, áno, tak ako sa hľadá každý mravec v prírode. A musím si nájsť toho správneho, musím sa zaradiť, či som kuchynsky nejaký mravec, ale pripisujeme to lesným mravcom, že to sú tie väčšie. Áno, to už je taká edukatívna výchova teraz pre deti, aby sme mali. Mňa hlavne zaujíma, že vraj má to byť spojenie takej aj vizuálnej práce nejakej pre tie deti, že to nebude len nejaký prerozprávaný text, ale budú tam aj nejaké údajne gymnastické veci, ktoré budeme robiť a to by mohlo tých detí zaujať, že také rozpohybované to bude. Aj pre dospelých sa tam niečo nájde. Konkrétne Lienka, Ferdo, Mravec majú veľmi taký zaujímavý vzťah, ako, ktorý sa dá pretaviť do skutočnosti. Ten svet živočíšnej ríše je to tak prepojené, ako si zvláštne vždy mám pocit, že to, čo funguje aj na tej lúke, tak funguje aj u nás vo veľkom mravenisku v meste. Lebo ten text je, samozrejme, je to rozprávka, ale nie je to žiadna komédia, takže ten humor sa azda bude vytvárať výtvarne alebo situačne.